Som strašne rád, že ste dnes prišli, pretože dneska máme veľký sviatok. Môj brácho vám porozpráva o tom, že aký, ale ja by som teraz chcel, aby sme sa naučili spolu jednu pesničku. Čo poviete? Ha? Ia! Pozrite, ako krásne spievam. Ia! No, táto pesnička je oslavná, spievali ju, keď Pán Ježiš vchádzal do Jeruzalema, ale ja až tak dobre spievať neviem, no... Ale naučil som sa hrať na gitare týmto kopítkom. Sledujte, to je prstoklad. Tak ja idem to zahrať na gitare a naučí vás to spievať Magdalenka. Magdalenka, poď sem. Hraj, osol, už ide Ježiš. Deti, vezmite bahňatka a pripojte sa k nám. Hosanna Synovi Dávidovmu, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Hosana, hosana, Synovi Dávidovmu, hosana. Hosana, hosana, Synovi Dávidovmu. A všetci poďte. Hosana, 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 Synovi Dávidovmu. Hosana, hosana, hosana.